Ach, nech začne, hej? Nech sa začne, môže sa. Dobrý večer, milí diváci. Vítajte na 4. ročníku Noci divadiel. Dnes večer otvárame brány nášho divadla. Netradične o 8. A netradične priamo v priestoroch nášho divadla. Dovolte, aby som sa predstavil. Volám sa Peter Vasulčiak a som hercom divadla od jeho samého začiatku. Už 18 rokov. Dnes sa vám predstavím v úlohe strážcu divadelného archívu. Len pre tento večer vám dovolím nazrieť na inscenácie, ktoré sa už stali súčasťou histórie divadla. Inscenácie, ktoré už neuzriete na divadelných doskách. Nech sa páči. Prvá inscenácia, ktorú vám predstavím, je inscenácia Amerika podľa Kafku, ktorá mala premiéru 17. septembra 2004. Režisérom tejto inscenácie bol americký režisér Philip Band. Na javisku sme sa dorozumievali anglicky, polsky, slovensky a hotentotsky. Ale najdôležitejšie bolo to, že sme si všetci vzájomne porozumeli. Tri, 4, 5. Koľko už je to rokov? Ak môžete zbaliť celý život do kufra, ako sa môžete ochrániť pred budúcnosťou pod starým dážnikom? Kufor, dážnik a listok 3. triedy do Ameriky! Prepáčte. Tu nadhera, čo? Prepáčte, chcel by som Čo? vás... Chcel by som vás požiadať... Vidí tu socha slobody. Mohli by ste mňa chvíľu postažiť kufor? To nie je dážnik, to je meč. Mohli by ste mňa chvíľu postažiť kufor? Postrážiť kufor? Lebo sa musím vrátiť po svoj dážnik. Ale veď nepreší, lebo my sme v Amerike. Tak a za pár rokov sme sa aj my skutočne ocitli v Amerike. Zistili sme, že pán Kafka sa trošku pomýlil a socha slobody drží v ruke miesto meču pochodeň. A v skutočnosti v Amerike prší rovnako ako u nás. Ale dovolte, aby som vám predstavil ďalšiu archívnu inscenáciu. A to je Diagnóza túžba. Inscenácia Diagnóza túžba bola autorským projektom, ktorý vznikol v máji roku 2004 v spolupráci divadla v Pazáže a študentov VŠMU. A pozostáva z 5 príbehov. V nich sa dospelí ľudia konfrontujú so svetom
okolo seba a so svojím už prežitým detstvom, do ktorého sú však neustále tlačení. Je to neverbálne predstavenie a komunikačnými prostriedkom bol pohyb hercov. Oni boli spolu. Nikto nevie, kde a prečo. Ale boli tak, ako ich niekto stvoril. Boli tam, kde ich niekto nechal, ale robili to, čo robiť vedeli, a niekto by povedal, že robili to, čo robiť mali. Jednoducho boli tam, kde boli a robili to, čo robili, nič viac a nič menej, nič navyše, nič okolo, nič nebolo, len oni. To, čo ich spájalo, bolo tým, čo ich viedlo do kruhu, ako dokonale spracovaný stroj. Nikto nevie, na čo a prečo. Pretože funguje, nikoho to ani nezaujíma, ani ich. Až raz sa niečo stane. Vždy je nejaká pravdepodobnosť, a keď malá, že sa niečo stane, a vždy je nejaká pravdepodobnosť, aj keď ešte menšia, že sa to stane práve im. Ale stalo sa, že jeden článok vyskočil, že došlo k narušeniu. Stalo sa, že jeden zastal a uvidel, bol to on. Stroj sa snaží fungovať ďalej, ale už to nejde. Stroj si všimne, keď sa niečo zmení, aj oni si to všimli si ho, ako stojí, ale nevšimli si, že uvidel, chýbal, patril k ním, potrebovali sa. On však len stál a díval sa, a nie na nich. Ich nevidel, díval sa, lebo uvidel, snažili sa ho zaujať, zachrániť, upozorniť na seba, pripomenúť sa. On však len stál a ich nevidel, lebo uvidel. ...10. septembra roku 1999 sa uskutočnila premiéra inscenácie Návraty. Táto inscenácia je cestou do minulosti, na miesta, ktoré mali vplyv na náš budúci život, bez toho, aby sme si to uvedomili. Jadrom inscenácie sú osobné výpovede hercov. 7 príbehov, 7 osudov, 7 návratov k zlomovým miestam. Táto inscenácia kriticky poukazuje na prístup socialistickej spoločnosti k ľuďom s mentálnym postihnutím. Ja milujem školu. Mám rád túto školu. Moja školská taška
Pozriem sa, čo mám v nej. Aha, šlapikár. Raz. Áno. Písmenka. Mám peračník, školské knižky, kumočku, všetko. Aha, pravidko. A 10. Tie som na to zabudol. Čo mám asi doma? Koľko hodín? Aha, 8. Dobrý deň, pani učiteľka. M, A, M, A, M, A, E, M, U. Mama, ma, M. Vy neviete, mama nemá emu, ale mňa. Vy neviete, mama nemá emu, ale mňa. Mňa! Prepáčte, rozumiem. Mama, mňa a Erika viete? Byť hercom. Aj strážcom archívu. Je fakt fuška. Asi požiadam o zvýšenie honoráru. Ďalšia inscenácia Nebičko malo premiéru 22. júna 2006. Nebičko je autorskou inscenáciou, ktorá vychádza zo vzájomnej dôvery a vzájomného poznania. Formálne je to statický kabaretík, zasadený do času a priestoru čakania. Inšpiráciou k téme Nebička bol zážitok z posledného dňa divadelného workshopu v nemeckom Solingene, kde sa herec Mojmír Podlipný pozdravil. Auf Wiedersehen, Dinda. Keď sme sa ho opýtali, čo je to Dinda, odpovedal, že Dinda je rajská záhrada. Teda Nemecko a plné švédske stoly.
Ahojte, vy dvaja chlapci, čauky, čauky, ako? Čaute. Ahoj, Blažko, čau, Miško. Sadni si medzi nás. Janko, co si myslíš, kde je nebo? V Ryťuške. Ivo, čo si myslíš, kde je nebo? Doma. Michal, co si myslíš, kde je nebo? Hlboko. Peťo, Si? aké je podľa teba nebíčko? Svietivé. Oj, Týda. Tak, milí naši priatelia, náš archív je za tie roky riadne preplnený. No, ale na dnes už z toho bolo dosť. Aby sme sa neprejedli, aby nám nebolo zle. Teraz vás ešte pozývam do vedľajšej miestnosti na trošku modernejšieho archívu. Dovidenia. Aj som aj načítala, že to je kocka. My sme išli sa Socha slobody, prevedení divadla z pasáže. Áno.